Je štvrtok, 17. február. Na rade sú krátke správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil jazdy na novom vlaku švajčiarskej výroby spoločnosti Stadler, ktorý bude jazdiť po novo vybudovanej železnici a dnes sa previezli na trase Belehrad-Petrovaradín. S prezidentom sa okrem iného viezol aj minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič, ministerka ochrany životného prostredia Irena Vujovičová, predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a tiež predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Ako bolo už viackrát zverejnené, začiatkom marca budú vlaky s maximálnou rýchlosťou 200 km za hodinu sprístupnené aj pre širokú verejnosť a z Belehradu sa do nového sadu dostanú len za 35 minút. Obojsmerný cestovný lístok z centra Belehradu do centra nového sadu bude stáť 1600 dinárov a jazda bude trvať len pol hodinu, pretože vlak nebude mať žiadne zastávky. Iným vlakom so zastávkami v Zemune, Batajnici, Starej Pazove, Indii, Čortanovciach, Karlovciach a Petrovaradíne bude jazda trvať 55 minút a cestovné bude lacnejšie. Ministerstvo štátnej správy a lokálnej samosprávy vyzvalo dnes všetkých občanov, aby si načas preverili, či sú riadne zapísaní v zozname voličov, či tam majú správne uvedené osobné údaje, aby sa mohli zúčastniť na voľbách, ktoré sa budú konať 3. apríla. Právo nahliadnuť do voličského zoznamu má každý občan a môže tak urobiť v obecnej správe podľa miesta bydliska alebo elektronickou cestou na oficiálnej webovej stránke Ministerstva štátnej správy a lokálnej samosprávy. Epidemiológ Zoran Radovanovič oznámil, že koronavírus sa šíri vo vlnách a tá, v ktorej sa v súčasnosti nachádzame, je pravdepodobne posledná. Od marca nás očakáva normálnejší život, ak nepríde k radikálnym mutáciám. Podľa jeho slov, na budúci rok by mali byť k dispozícii aj nové očkovacie látky, bude koncipovaná druhá generácia vakcín. Doterajšie vakcíny boli vytvorené na základe pôvodného kmeňa a ďalšie budú zamerané na viaceré varianty. Radovanovič je tej mienky, že koronavírus sa bude vyskytovať podobne ako chrípka a bude existovať aj potreba, aby sa ľudia každých niekoľko rokov zaočkovali podobne ako aj pri chrípke. Na záver ešte najčerstvejšie informácie zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v celom Srbsku testovaných 20 218 ľudí, z nich 6423 malo pozitívne výsledky. Dopravná polícia posilnila kontroly na cestách, pretože od začiatku roka je počet obetí a zranených znepokojujúci. Na srbských cestách za 45 dní zomrelo až 61 ľudí. Štatistika z minulého roka je smutná. Počas 12 mesiacov v Srbsku na cestách zomrelo 521 osôb, povedal pre RTS Aleksandar Radenkovič zo správy dopravnej polície. Apeluje sa na všetkých šoférov, aby dodržiavali predpisy a aby si za volant sadali triezvy a jazdili opatrne. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove pri bežnej kontrole v doprave zistili u troch vodičov, že šoferovali pod vplyvom psychoaktívnych látok. V Surduku išlo o 31-ročného šoféra auta značky Peugeot, ktorý mal v tele amfetamíny. V Starej Pazove 21-ročný šofer auta značky Mercedes šoferoval pod vplyvom marihuany a amfetamínov. Rovnako v Starej Pazove 26-ročný vodič auta značky Golf pred jazdou fajčil marihuanu. Na podlahe vozidla pod sedadlom šoféra policajti našli fóliu so suchým materiálom, o ktorom sa predpokladá, že ide o marihuanu. Všetci boli zadržaní na 12 hodín a budú predvedení pred priestupkový súd. V galérii Mira Brdka v Starej Pazove je od pondelka otvorená výstava Zlatenka z Láju Kuzminca zo Sriemskej Mitrovice, ktorá prebieha pod názvom Kocka je hodina. Vyštudovaný ekonóm, ale dušou umelec, sa ešte počas gymnázia začal zaoberať výtvarnou činnosťou a okrem maľby ho zaujalo aj rezbárstvo, vytvára aj sochy z dreva. Je členom výtvarného združenia Dunav Zemun. V Starej Pazove vystavuje po prvýkrát. Návštevníci môžu obdivovať 10 jeho obrazov, ktoré sú namaľované na plácne alebo na doske a ide o akryl, olej či kombinované techniky. Zároveň okrem obrazov je tu v galérii aj 15 sôch. Výstava je otvorená do 2. marca. Kvôli plánovaným prácam na spájaní novej inštalácie zajtra 18. februára od 8. do 15. hodiny bude bez vody centrálna priemyselná zóna pri ceste od Novej Pazovy smerom na Bánovce. Všetky bližšie informácie vám poskytnú na čísle 022 310 330. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra 18. februára v čase od 9. do 13. hodiny budú v Starej Pazove bez elektrickej energie užívatelia v bytovke na ulici Branka Radičeviča číslo 5.
Dnes sa v športovom centre Futbalového zväzu Srbska v Starej Pazove konalo štvrté zasadnutie zhromaždenia Futbalového zväzu Vojvodiny, na ktorom z celkových 36 delegátov bolo prítomných 32 a jednohlasne schválili nový štatút podľa vzoru moderných aktov európskych futbalových zväzov. Zasadnutie viedol predseda Futbalového zväzu Vojvodiny Dragan Simovič a generálny sekretár Futbalového zväzu Vojvodiny Miodrag Cvíč. Prítomný bol aj čestný predseda Futbalového zväzu Vojvodiny Tomislav Karadžič a predstavitelia Futbalového zväzu Srbska. Po jasnom víťazstve našich volejbalistiek na domácom teréne nad družstvom Kleku hráčky staropazovskej jednoty odohrajú ďalší zápas zajtra 18. februára a pôjde o susedské derby v Indii. Susedky volejbalistky Indie sa nachádzajú momentálne na 7. mieste v tabuľke a staropazovčanky sú suveréne prvé. Zápas sa zajtra bude hrať v športovom centre v Indii o 20. hodine. Vukašin Grčič z Novej Pazovy je víťazom majstrovstiev obce Stará Pazova, ktoré zorganizoval šachový klub Mladosť Nová Pazova. Za sebou nechal 18 dobrých šachistov z našej obce a dokázal, že je z nich najlepší. Súťaž sa konala pod záštitou obce Stará Pazova a najlepší hráči dostali finančné odmeny. Ďalšie odmeny zabezpečili sponzori Megaplast Jovanovič, Miláš Plast a Autoservis Kneževič Nová Pazova. Piatok polooblačno, najviac oblakov z rána a k večeru, inak počas dňa prevažne slnečno. Teploty sa budú pohybovať v rozmedzi od 2 do 14 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer. A ako bodka za správami gratulácie k meninám, dnes oslavuje Miloslava, zajtra Jaromír. Všetko najlepšie. A to už bolo z dnešných správ. Všetko príjemný zvyšok dňa.